keď v roku 1993 v kolumbijskej Kartagéne pribudli do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO aj pamiatky zo Slovenska, bol to signál, že uprostred Európy sa nachádza krajina, ktorá ukrýva vzácne hodnoty. Určite sú na svete aj impozantnejšie miesta, ktoré návštevníka ohúria svojou veľkoleposťou. Ale sú aj také obyčajné, ktoré sa mu akosi zavrtajú pod kožu, preniknú do mysle aj do duše a zostanú tam na veky.